Ďalší bod je hospodárenie a nakladanie s majetkom. Takže prvou požiadavkou, tak ako aj v ďalších požiadavkách, ide tu o vysporiadanie pozemku. Žiadateľ v Dolnom Moštenci požiada o odkúpenie pozemku o výmere 26 m2 za účelom stelenia dvora rodinného domu. Na snímke o chvíľu vidíte, vlastne ide o pozemok od potoka, je to asi 3 m široký pás. Stanoviská sú všetky súhlasné. Otváram diskusiu. Ku katastrálnom území Dolný Moštenec, odčleneného a tak ďalej. Presne tak, ako to máte predložené. Dávam hlasovať o prvej časti, bode A. Bod B. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno zákona o majetku obcí v znení neskorších predpisov prevod nehnuteľného majetku z dôvodu hodného osobitného zreteľa pozemku v katastrálnom území Dolný Moštenec, novo vybudovaná KNC, tak ako to máte predložené, Miroslavovi Rojkovi a manželke Márii Rojkovej, obaja bytom Dolný Moštenec, 164 Považská Bystrica, z celosti do bezpodielového spoluvlastníctva manželov. Prípad prevod nehnuteľnosti schválila trojpäťinová väčšina všetkých poslancov v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmeno C zákona číslo 138 od 1990 zbierky o majetku obcí z nej neskorších predpisov ako prípad hodný okolo osobitého zreteľa. Prosím, hlasujte. Návrh prešiel. Ak dovolíte, ja budem takisto pokračovať. Všetky tie uznesenia boli vyvesené riadne na webe, v riadnej dobe, boli vám doručené, takže ak sú dlhé tie katastrálne územia, nebudem ich čítať, aby možno aj pri mojom čítaní neprišlo nejakému preklepu. Bod 2. Takže ďalšia žiadosť je to opäť vysporiadanie pozemku. V tomto prípade v mestskej časti Hliny ide o pozemok, ktorý je zastávaný a tvorí jediný prístup k rodinnému domu žiadateľky. Je to pozemok za plotom, čiže proste dvora rodinného domu. Prevod sa realizuje so zriadením vecného bremena pre prípad rekonštrukcie verejného osvetlenia. Otváram diskusiu. Pán poslanec Jurčík. No takto to opticky vypadá, že je to na rovine, ale ten pozemok je v takom brehu veľkom. A mne sa zdá, že tá cena je skutočne dosť vysoká na to. Tam si cenovou mapou nepomôžem. Ja viem, že je schválená cenová mapa, ale tam by sme mali v takýchto prípadoch, keby ten záber bol zo spodu, tak by ste videli, že v akom svahu je táto lokalita. Pán poslanec, ak máš návrh procedurálny, dám o ňom hlasovať. Tak aby sme znížili to na tých 23,19 o tých 10 eur. 23,19 dávam hlasovať návrhu pána poslanca Jurčíka. Prosím, hlasujte. Návrh neprešiel. Keďže nie je nikto iný prihlásený, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno B zákona o majetku obcí z neskorších predpisov prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Považská Bystrica v katastrálnom území Považská Bystrica zastavená plocha a nádvorie zapísaného na LV číslo 4376, ktorý je zastávaný stavbou vlastníctve kupujúceho v celosti za cenu 1427,17 eur Monike Talajkovej bytom Hliny 1302/125 Považská Bystrica zo zriadením vecného bremena spočívajúceho v práve vstupu na pozemok KNC parcelné číslo 3389/478 za účelom údržby a opravy vedenia inžinierských sietí, tak ako vám bol predložený, dávam hlasovať. Návrh prešiel. Ďalším návrhom je požiadavka rímskokatolíckej cirkvi v Dolnom Moštenci. Ide o dva pozemky. Jeden je pod stavbou kostola a
a druhý pozemok je prilahlý. Je to vlastne v rozsahu nevyhnutnom na prípadné rekonštrukcie kostola. Stanoviská sú všetky súhlasné. Otváram diskusiu. Pán poslanec Jurčík, si prihlásený? Lebo mám ťa tu, vyhadzuje mi to. Nie? Tak poprosím technikov, aby zrušili ten návrh. Keďže asi to trošku štrajkuje, nie je nikto prihlásený. Ak nikto, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno 8b zákona o majetku obcí v znení neskorších predpisov prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Považská Bystrica v katastrálnom území Horný Moštenec časti pozemku parcelné číslo KNC 798 zapísaného na LV číslo 281, z ktorého bol geometrickým plánom číslo 12/2012 zo dňa 1.3.2012 úradne overený dňa 14.3.2012 a tak ďalej, odčlenený novoutvorený pozemok, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria a dielom 3 odčlenený novoutvorený pozemok, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria, nakoľko tieto pozemky sú zastávané stavbou vo vlastníctve žiadateľa a svojim umiestnením a využitím tvoria nedeliteľný celok s touto stavbou za cenu 1 euro v prospech rímskokatolíckej cirkvi, farnosti Dolný Moštenec 262, Považská Bystrica, IČO 421520097 v celosti. Návrh presne tak, ako vám bol predložený, ako bol zverejnený, dávam hlasovať. Návrh prešiel. Takže štvrtá požiadavka, ide o 2 pozemky v časti Dedovec. Obidva pozemky sú prilahlé k domu žiadateľa, tvoria dvorodinného domu. V časti teda ide o pozemok, ktorý má zastávanie oporným múrom. Pozemky sa opäť predávajú, teda jeden z nich so zriadením vecného bremena pre prípad, že by bolo potrebné robiť rekonštrukciu inžinierských sietí. Otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje. Čo? Deje sa niečo? Aha, tak ukážte ešte raz, pani poslankyňa. Iná tá parcela je vlastne tu hore. Je tu ochranné pásmo od cesty asi meter, čiže takto ide tá hranica. Tu je jedna parcela. A druhá parcela ide pozdĺž schodiska vlastne od dolnej cesty až po hornú cestu. Je to asi 2 metre široký pás. Vlastne je tam plotenie. Dobre, takže môžem prečítať návrh na uznesenie, áno? Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno B zákona o majetku obcí z neskorších predpisov prevod nehnuteľnosti pozemkov v katastrálnom území Považská Bystrica zastávaných stavbov vo vlastníctve nadobúdateľa vrátane prilahlej plochy, ktorá svojim umiestnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou, a to novoutvorený pozemok KNC parcelné číslo 2342/517 zastávané plochy a nádvoria v výmere 56 m2 očlenením dielom 1 z časti KNC parcelné číslo 2342/399 ostatné na plocha o výmere 167 m2 a novoutvorený pozemok KNC parcelné číslo 2342/518 zastávané plochy a nádvoria o výmere 38 m2 odčlenených z časti KNC parcelné číslo 2342/399 ostatná plocha o výmere 167 m2 a z časti KNC parcelné číslo 2342/193 zastávané plochy a nádvoria o výmere 365 m2 podľa geometrického plánu číslo 61/11 zo dňa 5.12.2011 úradne overeného dňa 12.12.2011 pod číslom 756/2011 za cenu 3119,86 eur Františkovi Ondrášikovi a manželke Zuzane Ondrášikovej, obaja bytom Dedovec 1862/380 Považská Bystrica do bezpodielového spoluvlastníctva manželov v celosti so zriadením vecného bremena spočívajúceho práve vstupu na pozemky KNC parcelné číslo 2342/517 a KNC parcelné číslo 2342/518 za účelom údržby a opravy vedenia inžinierských sietí. Prosím, hlasujte.
Ďakujem. Ďalší bod, prosím. Ďalším bodom ide o pozemok v Považskej Teplej. Je to pozemok priľahlý k rodinnému domu žiadateľa. Tento pozemok vlastne právny predchodca žiadateľ užíval. Žiadateľ si teda kúpil dom s pozemkom a vlastne zistil až po zameraní, že pozemok, ktorý má oplotenie, užíva, patrí mestu. Čiže požiadal jeho vysporiadanie. Otváram diskusiu. Pani Varhaníková, fakticky. Ďakujem. Ja sa len chcem spýtať, či by mi mohol niekto vysvetliť to stanovisko tej komisie pre financovanie a hospodárenie. Pani predsednička je tu, takže môže. Zapojte pani poslankyňu. Haló? Dobre, ďakujem. Z dostupných informácií, ktoré my sme mali na zasadnutí komisie a vzhľadom na dve požiadavky, ktoré tam boli riešené, a sú to dvaja susedia, jedna požiadavka sa sem nedostala do rokovania. Komisia vzhľadom na veľkosť pozemku sa obávala, že proste nie je to všetko v poriadku. Až po zasadnutí komisie na druhý deň ja som si išla túto situáciu osobne tam preveriť a dneska môžem s čistým svedomím prehlásiť, že je to všetko v poriadku. Ale z tých informácií, žiaľ, ktoré sme tam mali, a ja sa týmto dvom ľuďom takto chcem aj ospravedlniť, že sme to takto posúdili na komisii, tak dneska viem, že sme sa vtedy na komisii mýlili a je to v poriadku. Ďakujem. Prečítam na pán Kunovský. Chcel doplniť pani predsedničku, že v podstate bolo tam dosť burlivá diskusia k tomto. Ja by som možno tým, že komisie sú verejné, nechcem, aby tam každý chodil, ale pokiaľ sa jedno takto nejaký pozemok, možno keby tí ľudia prišli, vysvetlili, aká je situácia, mohli sme prejsť kopec aj času, už sme neboli toľko stratili. Ďakujem. Ďakujem. Končím diskusiu, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno B zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí z neneskôrších predpisov predaj pozemku KNC parcelné číslo 64/7 o výmere 209 m2, druh pozemku, zastávané plochy a nádvoria v katastrálnom území Považská Teplá zapísaného na liste vlastníctva číslo 3913, ktorý je pre mesto nevyužiteľný, je zastávaný stavbou v vlastníctve nadobúdateľa a tvorí priľahlú plochu, ktorá svojim umiestnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou za cenu 6 926,26 eur určenú znaleckým posudkom v prospech inžiniera Jana Flaka, PhD a manželky inžinieri Silvy Flakovej, obehavitom Považská Teplá 183, Považská Bystrica do bezpodielového spoluvlastníctva manželov v celosti. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Ďalší bod. Ešte by som doplnil, k ďalším bodom je potrebná nadpätina väčšina hlasov všetkých poslancov, to znamená 15 hlasov. Takže je to požiadavka Železníc Slovenskej republiky o odkúpenie pozemku v výmere 3 m2. Je to za účelom modernizácie železničnej trate na rýchlosť 160 km. Konkrétne tento prvý pozemok je v blízkosti železničnej trate, susedí so súkromnými pozemkami, vlastne, ktoré všetky železnice vykupujú. Na tej fotke to veľmi dobre nevidno, a teraz sú to 3 metre, takže nevedeli sme to ani presne lokalizovať. Ďakujem. Nikto nie je prihlásený, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo určuje v súlade s paragrafom 5 odsek 4 písmeno G zásad hospodárenia s majetkom mesta Považská Bystrica prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Považská Bystrica pozemok KNE parcelné číslo 1581/30 trvalý trávnatý porast do výmere 3 m2 v katastrálnom území Považská Bystrica zapísané na LV 6111 v rozsahu podľa geometrického plánu číslo 33/10/11 zo dňa 8.9.2010, ktorým spolu podielom 11 odčlený pozemok KNC parcelné číslo 1639/5 o výmere 3 m v katastrálnom území Považská Bystrica za účelom modernizácie železničnej trate vo verejnom záujme ako dôvod hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmeno zákona o majetku obcí z neskorších predpisov. Dávam hlasovať. Za B
schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona o majetku obcí znenie neskorších predpisov prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Považská Bystrica z dôvodu hodného osobitného zreteľa vo verejnom záujme, a to novoutvorený pozemok KNC parcelné číslo 1639/5 o výmere 3 m2 katastrálne územie Považská Bystrica odčlení podľa geometrického plánu číslo 3310/11 zo dňa 8.9.2010 úradne overeného dňa 8.9.2010 pod číslom 672/2010 z pozemku KNE parcelné číslo 1581/30 o výmere 3 m2 v celosti za cenu 66,39 eur pre Slovenskú republiku, Železnice Slovenskej republiky Bratislava, Klemensová 8, 81361 Bratislava, IČO 31364501, prevod nehnuteľnosti schvála trojpäťná väčšina poslancov v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa. Dávam hlasovať. Ďakujem. Ďalší bod. V ďalšom bode ide o 2 pozemky, opäť pre účely rekonštrukcie železničnej trate. Jeden sa nachádza pred vstupom na železničnú stanicu a druhý je tam hore, vám ukážem presne na snímke. Otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s paragrafom 5 odsek 4 písmeno G zásad hospodárenia s majetkom mesta Považská Bystrica, prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Považská Bystrica, časti pozemku KNC, parcelné číslo 5773/2, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 7639 m2, zapísaného na liste vlastníctva číslo 4376, ktorého bol dielom 1 odčlenený pozemok o výmere 242 m2 a pričlenený do KNC parcelné číslo 5773/3, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie a časti pozemku KNE parcelné číslo 5909/3, ostatná plocha o výmere 1100 m2 zapísaného na liste vlastníctva číslo 6111 v katastrálnom území Považská Bystrica, z ktorého bol dielom 3 odčlenený pozemok o výmere 197 m2 a pričlenený do KNC parcelné číslo 5909/25, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie v rozsahu podľa geometrického plánu číslo 331015 úradne overeného dňa 13.9.2010 pod číslom 703/2010 za účelom modernizácie železničnej stanice vo verejnom záujme ako dôvod hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona o majetku obcí znenie neskorších predpisov. Dávam hlasovať. Ďakujem. Za B schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona o majetku obcí znenie neskorších predpisov prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Považská Bystrica v katastrálnom území Považská Bystrica z dôvodu hodného osobitného zreteľa v verejnom záujme, a to časti pozemku KNC parcelné číslo 5773/2, zastávaná plocha nádvorie o výmere 7639 m2 zapísaného na liste vlastníctva číslo 4376 celosti, z ktorého bol geometrickým plánom číslo 351015 vypracovaným Geosys SRO úradne overeným dňa 13.9.2010 pod číslom 703/2010 dielom 1 odčlenený pozemok o výmere 242 m2 a pričlenený do KNC parcelné číslo 5773/3, druh pozemku zastávaná plocha nádvorie za cenu 5841,88 eur a časti pozemku KNE parcelné číslo 5909,3, ostatná plocha o výmere 1100 m2 zapísaný na liste vlastníctva číslo 6111 v celosti, z ktorého bol geometrickým plánom číslo 33/10/15 vypracovaný Geosys SRO úradne overeným dňa 13.9.2010 pod číslom 703/2010 dielom 3 odčlenený pozemok o výmere 197 m2 a pričlenený do KNC parcelné číslo 5909/25, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie za cenu 4359,61 eur, to je spolu za cenu 10 201,49 eur v celosti Slovenskej republike
železnice Slovenskej republiky, Klemensová 8, 813 61 Bratislava, IČO 31364501, prevod nehnuteľnosti schválila trojpätinová väčšina všetkých poslancov v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí z neskorších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Ďalší bod, prosím. Ďalším bodom je to pozemok o výmere 25 m2, ktorý je pre mesto nevyužiteľný, je v blízkosti železničnej trate, takisto pre účely modernizácie. Otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo za A určuje v súlade s paragrafom 5 odsek 4 písmeno G zásad hospodárenia s majetkom mesta Považská Bystrica, prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Považská Bystrica, pozemku KNE, parcelné číslo 1651, vodná plocha o výmere 25 m2 v katastrálnom území Považská Bystrica zapísaného na LV číslo 6111 v rozsahu podľa geometrického plánu číslo 331010 úradne overeného dňa 10.11.2010 pod číslom 821/2010, na základe ktorého bol dielom 17 odčlený pozemok o výmere 7 m2 a pričlený do KNC parcelné číslo 5969/4 druh pozemku zastavená plocha a nádvorie a dielom 18 odčlený pozemok o výmere 18 m2, pričlený do KNC parcelné číslo 5969/5 druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie za účelom modernizácie železničnej trate vo verejnom záujme ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona o majetku obcí, z nej neskorších predpisov. Dávam hlasovať. Ďalším ešte za B. Podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona o majetku obcí z nej neskorších predpisov prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Považská Bystrica z dôvodu hodného osobitného zreteľa vo verejnom záujme, a to pozemku KNE, parcelné číslo 1651, vodná plocha o výmere 25 m2, zapísaného na liste vlastníctva číslo 6111, z ktorého bolo geometrickým plánom číslo 331010 vypracovaným GeoSys SRO úradne overeným na 10.11.2010 pod číslom 821/2010, dielom 17 odčlení pozemok o výmere 7 m2 a pričlení do KNC parcelné číslo 5969/4 druh pozemku zastávaná plocha nádvorie s dielom 18 odčlený pozemok o výmere 18 m2 a pričlení do KNC parcelné číslo 5969/5 druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie v katastrálnom území Považská Bystrica za cenu 614,75 eur v celosti Slovenskej republike, železnice Slovenskej republiky, Klemensová 8, 81361 Bratislava, IČO 31364501, prevod nehnuteľnosti schválila trojpätinová väčšina všetkých poslancov v zmysle paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí z nej neskorších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa. Dávam hlasovať. Ďalší bod, prosím. Ďalším bodom sú pozemky, ktoré tvoria dvor rodinného domu žiadateľky. Tieto pozemky dlhodobo užíval v 60. rokoch, kedy dostal na ne užívacie povolenie. Vlastne na základe tohto užívacieho povolenia je stanovená aj cena v zmysle zásad hospodárenia. Nikto nie je prihlásený do diskusie, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno B zákona o majetku obcí z nej neskorších predpisov prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Považská Bystrica v katastrálnom území Šebešťanova a pozemkov zastavaných stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa podľa priľahlej plochy, ktorá svojím umiestnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou, a to KNC parcelné číslo 431/1 o výmere 127 m2, druh pozemku orná pôda, ktorý je utvorený dielom 1 z KNC, parcelné číslo 431 orná pôda o výmere 230 m2 a KNC, parcelné číslo 433/1 o výmere 345 m2, druh pozemku orná pôda, ktorý je utvorený dielom 3 z KNC, parcelné číslo 433 orná pôda o výmere 680 m2 podľa geometrického plánu číslo 19/2012, vyhotoveného dňa 13.4.2012 celosti za cenu 1255,52 eur, určenú v zmysle zásad hospodárenia s majetkom mesta Viktorii Tarabíkovej, bytom Šebešťanova, číslo 207 Považská Bystrica. Hlasujte, prosím. Ďalší bod, prosím.
Ďalší bod je úplne ten istý prípad, je to vlastne susedný dom k tomuto predchádzajúcemu. Otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno B zákona o majetku obcí znenie neskorších predpisov pre vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Považská Bystrica v katastrálnom území Šebešťanova pozemkov zastávaných stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa vrátane priľahlej plochy, ktorá svojím umiestnením a využitím tvorí neoddeliteľný celok so stavbou, a to KNC, parcelné číslo 431/2 o výmere 103 m2, druh pozemku orná pôda, ktorý je utvorený dielom 2 KNC parcelné číslo 431 orná pôda o výmere 230 m2 a KNC parcelné číslo 433/2 o výmere 335 m2, druh pozemku orná pôda, ktorý je utvorený dielom 4 z KNC parcelné číslo 433 orná pôda o výmere 680 m2 podľa geometrického plánu číslo 19/2012 vyhotoveného dňa 11.4. v celosti za cenu 1164,08 eur určeného v zmysle zásad hospodárenia s majetkom mesta Považská Bystrica Mári Chovančíkovej, bytom Šebešťanova, číslo 208, Považská Bystrica. Dávam hlasovať. Ďalším bodom sú interpelácie poslancov, samozrejme aj diskusia poslancov, takže otváram diskusiu a interpelácie. Pán inžinier Jurčík. Vážený pán primátor, vážené pane poslankyne, poslanci, chcem jednu informáciu vedieť, že či došlo k predaju pozemku na Hlinách pánovi Kvašajovi, ktorý občania nesúhlasili, dám 8 rokov. A nakoľko na minulom zasadnutí som nemohol byť na celom, ja som dostal informáciu od pána viceprimátora, že sa pozrie, že či to ide do zastupiteľstva. Zasa niektorí členovia VMČ mi hovorili, že je to predané. Títo občania sú nespokojní s tým, že pokiaľ sa to predalo, chcú ešte predložiť petíciu na mesto. Pán primátor, ja som ťa mailom informoval o tom, nedostal som stanovisko, tak čiže to je ako k tomuto problému. Ďalej by som chcel požiadať, aby na ďalšom zasadnutí Mestského zastupiteľstva sa otvoril rozpočet a tých 660 000 eur, ktoré sme získali za predaj podielu, za predaj pobytu, aby sme mohli začať budovať parkoviska, chodníky. Toto sú požiadavky našich občanov, tak potrebujeme, aby tieto financie nešli do spotreby, ale aby sme ich skapitalizovali. Ďalej požiadavka niektorých občanov, aby sa prehodnotila možnosť prechodu z parkoviska od Manina na Železničnú ulicu. Zo Železničnej k Maninu je možný prejazd, ale opačne to nie je povolené, takže keby to dopravný inšpektorát prehodnotil, či je takáto možnosť, že vždy potom už mestská polícia čaká na druhej strane a vyberá tam pokuty. To tlmočím od občanov, ktorí to už zažili. Ďalej dostali sme mailom sťažnosť na využívanie Domu kultúry, že bola ponuka už za minulého zastupiteľstva daná a že aj teraz pán primátor a že rok nedostali odpoveď, stanovisko, dávajú ponuku na využívanie týchto priestorov Domu kultúry, že v inom prípade, ak nebude spolupráca, že budú musieť zmeniť účel využitia a myslím, že by nebolo dobré, keby zasa nejaká čínska predajňa vznikla z Domu kultúry. Takže toto sú moje požiadavky. Ďakujem, pán poslanec. Ja ti aj odpoviem hneď. Začnem tou poslednou otázkou.
To, čo je tam napísané, je lož. Lož. Dostali sme, doktor Adame ešte predo mnou, ktorý tu bol, dostal ponuku na to, aby prevzal Dom kultúry. Tá ponuka vtedy sa rovnala plus minus sume, je to hrubá suma, 100 000 eur ročný prenájom a 100 000 eur náklady na energie. 200 000 eur, 6 miliónov korún. Vôbec sa mu nedivím, že na takúto nehoráznú ponuku ani nereagoval. Vôbec sa mu nedivím. My sme dostali ponuku, ja som sa s tou firmou, s tými zástupcami tej firmy sám stretol. Neviem, či raz alebo dvakrát boli u mňa v kancelárii, takže nie je pravda, že som s nimi nekomunikoval. Komunikuje s nimi dlhodobo pani Kozárová, ktorá tu sedí, ktorej dám slovo, tá vám povie, ako s nimi komunikuje. Takže to, že mesto s nimi nekomunikuje, je lož. Mesto s nimi komunikuje a komunikuje s nimi pravidelne, boli u mňa v kancelárii. Poslednú ponuku, ktorú nám dali a na ktorú žiadajú odpoveď do 30. apríla, to znamená stále ešte je termín, aby sme im odpovedali, tak nám dali ponuku, ktorú mi dneska vyčíslili, alebo včera, na 80 000 eur prenájom a 100 000 plus minus energie. Toto mesto nie je dojná krava pre niekoho, kto si zmyslel svoj podnikateľský zámer, ten mu nevychádza a dneska povie, ak mi nedáte peniaze, tak ja prebudujem niečo. Naše stanovisko je jasné a nemenné. Je to Dom kultúry ROH, bývalý, odborársky, považský strojární. Vo vlastníctve ho majú odborári. Odborári vedeli, že brali Dom kultúry, keď sa závod rozpadol. Prenajali tej firme Dom kultúry. Tá firma vedela, že si prenajíma Dom kultúry. To znamená, chceme, aby sa starala o Dom kultúry. Takže my im na meste nemienime povoliť akékoľvek prestavby. V prípade, ak by chceli urobiť, podľa nášho územného plánu, musia postaviť nový Dom kultúry. V prípade, ak by nepostavili Dom kultúry, aby chceli len prestavby, musia zrekonštruovať parkoviska a ďalšie veci, ktoré územný plán prikazuje. My im nemienime robiť žiadne ústupky. Kto zobral Dom kultúry, nech sa stará o Dom kultúry. Pred rokom mesto v Dome kultúry neurobilo ani jednu jedinú kultúrnu akciu. Ani jednu jedinú. To znamená, za nič, aby som dával 180 000 eur, a vy, aby ste dávali, lebo to je na vás, poslanci. Ak vy schválite, že zmeníme rozpočet a dáme 180 000 eur niekomu, schválte. Ja to budem vetovať. Ak to schválite druhýkrát, tak to bude platné a bude to tak. Ale ja si myslím, že toto je nehorázny spôsob komunikácie s mestom, aby niekto sem prišiel a povedal, no viete, ja som sa rozhodol, budem mať Dom kultúry, ten som si prenajal, nejako mi to nevychádza, dajte mi 170 000 a ja potom to budem prevádzkovať. Ináč to nebudem prevádzkovať. A to kde sme takto? Takto sa nedá fungovať. To jednoducho je nátlak, ktorému my nemôžeme ustúpiť. My mu nemôžeme ustúpiť, je to Dom kultúry, všetci vedia, že je to Dom kultúry a prenajali si Dom kultúry. Čo tam spravia v súlade so zákonom, tomu nezabránime, ale v rámci územného plánu nedovolíme prestavby. Myslím si, že takto máme konzistentný názor na meste a jednoducho nemienime tomuto ustupovať. A ja sa divím vôbec, že sa zapodievate takýmito listami, ktoré jednoducho vás sa snažia vtlačiť do situácie, keď vy by ste mali byť tí zlí. V meste kultúra funguje, podľa mňa funguje slušne, na dobrej úrovni. Toľko kultúrnych podujatí, koľko tu bolo, sme nezažili možno za posledné roky. A ja nevidím príčinu, prečo by som mal platiť niekomu za Dom kultúry, ktorý on sám nevie využiť. Na druhej strane, ale dávam otvorenú ponuku, že ak niekto nevie uživiť Dom kultúry, nevie sa len postarať, mesto je ochotné ho za euro kúpiť, investovať do neho, prestavať ho, starať sa oň. V prípade, ak by sme kúpili Dom kultúry, viem si predstaviť, že by sme ponúkli napríklad vojenskú správu na predaj a peniaze by sme investovali, lebo by sme nepotrebovali pre tie zložky, vedeli by sme ich tam umiestniť. Ale tá investícia si bude vyžadovať milióny do toho Domu kultúry. To znamená, áno, ak nám ho dajú do vlastníctva, budeme sa len starať. Ale nie, že my ho budeme prenajímať a každý rok niekomu vyplatíme za energie, vyplatíme mu 100 000 eur alebo 180 000 eur, no to sa takto nedá fungovať. Toto mesto má iné problémy. Tam nám padá bytovka na rozkvete, ktorú neviem, z čoho budeme sanovať. A nie, aby sme my živili ľudí, ktorí neviem, ako prišli k tomu, že by na mesto mali požiadavku takúto dať. Nakoniec Dom kultúry bol vždy závodný a na troskách považských strojární vyrastlo dostatok subjektov, ktoré sú dneska solventné, ktoré dneska fungujú vynikajúco. Možno by mohli spraviť nadačný fond a do toho by sme sa mohli aj my prispieť ako mesto, aby to fungovalo. Ale prečo chce všetko hodiť každý na mesto, to už mi ako prestávam tomu rozumieť. Každý, čo mu nefunguje, tak povie mesto, postaraj sa. Ale mesto nie je povinné sa o všetko postarať. Áno, vravím to otvorene, veľmi rád Dom kultúry zoberieme do vlastníctva za korektnú cenu a potom sa ho ďalej budeme starať.
ale prenájmy nikomu platiť nebudeme. To je k tej jednej veci. Dopravný inšpektorát samozrejme oslovíme, už v tejto chvíli poverujem pána prednostu, aby to oslovil pána Špírka na dopravnom inšpektoráte a aby skúsili vyriešiť tento problém. Ak to blíži a bráni ľuďom v nejakom slušnom fungovaní, budeme sa isto snažiť. Čo sa týka zmeny rozpočtu, istotne príde zmena rozpočtu v ďalšom zastupiteľstve, pretože už boli nejaké rozpočtové opatrenia, ale podľa zákona o obecnom zriadení, pán poslanec, my nemôžeme dať do spotreby kapitálové výdavky. Zákon o obecnom zriadení úplne jasne oddeluje kapitálové od bežných, to znamená to, čo sme dostali za predaj toho 20% podielu, opakujem znova 20% nie je pobyt. Pobyt sa predal ešte v roku 2006 80%, my sme dopredali len 20% za porovnateľnú cenu ako kedysi 80%. Z toho nech si každý urobí svoj obraz. Ale my sme za 20% dostali skoro toľko isto. Ale ten pobyt ako podnik sa predal dávno, v roku 2006. Takže nemôžeme ich investovať do spotreby. Nemôžeme ich dať do platov, do výdavkov, do energií. Musíme ich dať do budovania. To znamená, že nehrozí to, čo si povedal, že by sme to prejedli alebo nejako do spotreby dali. Kapitálový musí byť kapitálový, keď sme získali za predaj, musí ísť do predaja. To, čo získame na bežnom rozpočte, môže ísť do bežného rozpočtu. Takže toto nehrozí, ale zmena rozpočtu isto bude. A čo sa týka toho pozemku, pozemky schváľujú poslanci, ja si aj nepamätám, či sa taký pozemok schválil. Nebola to nejako priorita mesta. Ak to poslanci schválili a prešlo to, asi je to prejdené. Ja sa neviem k tomu vyjadriť teraz. Ale pán viceprimátor sa chce vyjadriť. Pán doktor Jurčík, vyjadrím sa vám k pozemku pána Kašaja. Ten pozemok je v majetku mesta. Ďakujem. Tak tým je to asi uzavreté. Ďalej je pani poslankyňa Beránová. Ďakujem za slovo. Ja tu mám takú ozaj perličku. Dočítala som sa v novinkách, že tú súťaž firiem, ktorá bude robiť tú zámkovú dlažbu okolo Priora, vyhrala firma, ktorá sfušovala chodníky v Jolšovom a touto cestou môžem aj Jolšovanom odkázať, že to neprídu zreparovať, lebo tam neboli žiadne záruky, lebo tie chodníky sa robili v nepriaznivom počasí a inžinier Adam a nemenovaný poslanec nad tým stál a že sa to musí urobiť. Tak chodníky sa urobili, niekto to prevzal, čo už na úrade nie je. Ja som to už od minulého roku januára naháňala a tu mám celú tú korešpondenciu, tak občania Jolšového, sorry, toto nikdy nebude asi opravené, tak táto firma vyhrala toto verejné obstarávanie, bude nám robiť tú zákazku okolo Priora. Ja by som tú firmu zo tohoto zoznamu bola vyškrtla, alebo by jej dala podmienku, dorobte chodníky, opravte ich a potom môžete budovať niečo nové. Takže to je veľmi smutné, to je jedno. Druhé mám niečo, čo sa sľubovalo Jolšovanom už rokúce, 10 ročia. No aj tie niektoré stavebné chyby, čo sú tam, to trvá 10 ročia a nič sa s tým neurobilo, ani len žiadna maličkosť. Toto sa jedná o to ihrisko sľubované vedľa toho cintorína. Tak konečne som sa dozvedela od architektky inžinierky Šešovej, že to nie je ani možné tam v tej lokalite budovať nič, ani nikdy nebolo, pretože je to ochranné územie okolo cintorína. Náhradné pozemky boli vyčlenené na konci v Jolšovom, tam, kde je otoč, lenže tie pozemky majú strašne veľa vlastníkov a pochybujem, že mesto by to odkúpilo, alebo že by sme to zobrali do dočasného podnájmu a nejaké ihrisko tam pre tie deti urobili. Tak to je len z toho, čo som sa snažila niečo pre obyvateľov vybaviť a nič som nevybavila. Ďakujem za pozornosť. Veľmi krátko odpoviem. Čo sa týka prvej vašej interpelácie, firma, ktorá vyhrala zámkovú dlažbu, sama ste povedala, že chodníky robili ešte za bývalého vedenia. Za bývalého vedúceho útvaru, ktorí tu už nepracujú, museli odtiaľto odísť. Ja neviem, čo k tomu dodať. Jednoducho bola verejná súťaž, kde bolo 40 účastníkov. Bola to súťaž, ktorá bola pod prísnou kontrolou médií. Všetci sa zúčastnili otvárania obálok. Táto firma dala najlepšiu ponuku. To znamená, že dneska je len na pani vedúcej Kozárovej a na pani vedúcej údržby pani Mičkovej, aby si ustrážili, aby sa to nezopakovalo, to, čo sa stalo. Ale my nemôžeme firmu vyradiť zo žiadneho verejného obstarávania, lebo by nám to napadlo na úrad verejné obstarávanie a okrem toho, že by nám to zrušili, ešte by sme dostali aj pokutu. A súdili by sme sa tak, jak sa dodnes súdime, o pokuty za minulé volebné obdobie.
A ja jednoducho nebudem naskakovať na také hry, aby sme vyraďovali firmy, len preto, že sa niekomu nepáčia, aby sme išli potom do pokút. Dneska je na nás, aby sme to obstrážili a ustrážili. Čo sa týka ihriska, odpoviem vám písomne, ja tú problematiku momentálne nemám naštudovanú, takže to vám istotne odpovieme. Pani Kozár vás to zapíše, dávam stanovisko k tomu. Pán Sovík. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja by som sa chcel spýtať vedenia mesta, v akom stave sa nachádza čerpanie eurofondov. Pýtam sa to preto, že v časti Považské Podhradie, respektíve Považské Podvažie, je dlhodobý problém s pitnou vodou. A myslím si, že je našou povinnosťou spraviť všetky možné kroky preto, aby sme pomohli získať občanom tejto mestskej časti tak potrebný vodovod. Lebo neviem si naozaj predstaviť, že v 21. storočí sa nachádza časť mesta bez pitnej vody. A občania tejto časti sa stretávajú so mnou a ja im naozaj neviem argumentovať. Tak chcel by som vedieť z vašej strany, či je tam nejaký priestor na čerpanie európskych fondov na takýto projekt, alebo či, teda myslím si, že existuje ten projekt, čo je s ním? Či ho vieme nejakým spôsobom využiť, alebo nie? Poviem vám to, istotne vám odpoviem, aj keď musím vážiť slova, lebo to je veľmi vážna vec a nechcel by som ma niekto žaloval. Mesto získalo európske zdroje asi 2 milióny eur, neviem presne to číslo v minulosti, v minulom volebnom období. Žiaľ, na meste bola v minulom volebnom období podpísaná zmluva so zhotoviteľom, ktorú ministerstvo odmietlo uznať. Ak sa mýlim, pán prednosta sedí vedľa mňa, on sa tým zaoberá teraz, s firmou, ktorú ministerstvo odmietlo uznať a firma je odmieta vypovedať. A je to začarovaný kruh, ktorý s nevieme pomôcť, lebo ministerstvo odmieta túto firmu uznať. My sme to nepodpisovali, to bolo v minulom volebnom období. A firma odmieta odstúpiť od zmluvy. Pýtali od nás, čo ja viem naposledy, nejaké finančné vyrovnanie, ale mesto nemôže dávať finančné vyrovnanie. My nie sme súkromné firmy, to nie sú naše peniaze, to sú občania mesta. My nemôžeme predsa niekomu dať finančné vyrovnanie za to, že len odstúpi od zmluvy. To znamená, dneska je tým poverený pán prednosta, aby to riešil, a je tým poverená právna kancelária doktora Fogaša, aby hľadala možnosti, ako z tej zmluvy vycúvať. Ale tá zmluva vypadá úplne nepriestrelná, zabetónovaná, a možno budeme musieť hľadať úplne novú výzvu a ísť do úplne novej výzvy, aby sme ten vodovod tam urobili. My vieme, v akom je to stave, ale žiaľ, tá zmluva, ktorá tam je jednoducho taká, že ministerstvo ju neuznáva a firma nechce vypovedať. A mesto ju nemôže vypovedať podľa tých ustanovení. Takže sme v ďalšej veci, ktorú sme zdedili, ale viete, to už je zle stále, že nejde to, lebo sa to stalo. Tu čo chytíte, tak sa niečo stalo. Zapcháte jednu dieru, otvorí sa vám druhá. Trošku sa zbavíte dlhov, ktoré tu zostali a ide vám padnúť bytovka. To je jednoducho začarovaný kruh, kde keď jednu dieru zapcháte finančnú, tak sa vám dve otvoria z minulosti. A toto je ďalšie dedičstvo, ktoré tu máme. Jednoducho, ja viem, že Podváží je to vážny problém, ja tam chodím medzi ľudí, ale tá zmluva s tou firmou je nevypovedateľná, ona ju nechce vypovedať a ministerstvo, zakiaľ je zmluva s touto firmou, odmieta dať peniaze. A sme v začarovanom kruhu. No, ja vidím, že tých problémov je naozaj veľa v meste, ale pokiaľ vidíte, že naozaj nie cesty z tohto začarovaného kruhu, možno by bolo dobré vyvinúť novú iniciatívu, tak ako ste vy načrtli, lebo naozaj tie eurofondy sú časovo obmedzené a myslím si, že v budúcnosti by nám to budúce pokolenia zazlievali, že sme nespravili všetko preto, aby sme mohli ten vodovod tam dotiahnuť do tejto časti. Istotne áno, je to naša priorita. Nakoniec asi ste zaregistrovali, že Ministerstvo životného prostredia má už niekoľko mesiacov pozastavené podľa informácií, ktoré sú medializované, čerpanie eurofondov. To znamená, v prípade, ak sa to obnoví a bude táto výzva opäť, urobíme všetko preto, aby sme to získali, tú výzvu. Ešte ak môžem, ešte mám podobnú otázku, čo sa týka kanalizácie pre mestskú časť Považská Teplá. Tam myslím, že tiež boli rozjednané alebo teda rozpracované nejaké projekty. Tiež by som rád vedel, v akom štádiu sa ten projekt nachádza a čo sa bude diať v budúcnosti s tým projektom. Zmluva s Ministerstvom životného prostredia je podpísaná. Ja som podpísal pán minister. Nakontahované sú tam peniaze spolu aj so separovaným zberom. Aj tá zmluva je podpísaná na viac ako 8 miliónov eur.
Čaká sa len, ako prebehne verejné obstarávanie a potom na to, kedy pošle ministerstvo peniaze. Ale verejné obstarávanie nerobíme ani my tu, na verejné obstarávanie robia externe v Bratislave. Takže čaká sa len na úspešný priebeh verejného obstarávania a na to, kedy ministerstvo pošle peniaze. Ale opäť je to presne o tom, je to agenda ministerstva životného prostredia, ktoré má čerpanie v súčasnosti pozastavené. Nie je to chyba mesta, jednoducho chyba je na strane ministerstva, ktoré dneska nečerpá. Verím, že sa to dorieši čím skôr a bude to možné. Obidve tieto akcie nás ťažia. Či vlastne tri, či je to ten vodovod, či teplá, či separovaný zber. A najhoršie na tom je, že v tých dvoch prípadoch máme zmluvy podpísané a čakáme len, ako dopadnú obstarávania, ako dopadne ministerstvo. Ale myslím, že toto konzultujeme aj s ministerstvom, že to by nemalo dopadnúť zle. Fajn, to rád počujem, že sa vedú rokovania v tomto smere, teda aby sme sa aspoň v niečom pohli dopredu, lebo naozaj aj občania, ktorí sa stretávajú s nami, s poslancami, nám dávajú ťažké otázky a ťažko sa počúva, že za posledné 2 roky sa toho veľa nespravilo v meste, tak bolo by dobre, keby sme im mohli zase z našej strany niečím oponovať. Ešte mám jeden bod, to som sa dozvedel 2 týždne dozadu, neviem, či je to pravda. Stretol som sa s občanom, ktorý mi povedal, že si bol overiť úradnú listinu, myslím, že to bolo v útorok alebo v štvrtok, a nebolo mu toto umožnené z toho titulu, že mu bolo povedané, že sa obmedzilo overovanie úradných listín len na určité dni. Je toto pravda? Neviem to takto povedať. Ja si myslím, že to vám vie povedať pán Bielik, je tu, ale myslím, že nič sa neobmedzilo, všetko funguje normálne. Mohlo sa stať, že zrovna vtedy bol niekto chorý, že vypadol, alebo nejaký pracovník, ale nič sa neobmedzilo, platí všetko to, čo sme si dohodli. A nesúhlasím s tým, že sa nič neurobilo. Toto mesto sa zachránilo finančne, lebo pred rokom sme nemali na výplaty, stáli sme pred nútenou správou a dneska normálne fungujeme. A ako pán poslanec Jurčík povedal, rozmýšľame aj do čoho drobné zdroje už prvé investujeme. Takže netvrdím, že som sa nič neurobilo. Viete, keď sa 20 rokov nič neurobí a nájdete mesto pred krachom, tak ťažko môžete chcieť za rok urobiť zázračný nejaký prútik a všetko vybudovať. Budeme tu 4 roky a treba, aby sme pomalými krokmi tú situáciu zlepšovali. Či sa robia drobné veci, ale na veľké veci zatiaľ nemáme. S výnimkou toho námestia, ktoré chceme dať do poriadku, ešte dlho mať nebudeme. A aby som ešte aj povedal, v akej situácii mesto dokáže fungovať. V roku 2008 dostalo vtedajšie vedenie mesta plus minus o viac ako 100 000 eur mesačne viac od štátu ako my. Mesačne o viac ako 100 000 eur v roku 2008. Tam sedí pán inžinier Martaus, prikyvuje, že neklamem. A my sa musíme zmestiť do rozpočtu o 100 000 eur nižšieho s tým, že všetky energie vzrástli, všetky ceny vzrástli a dokážeme sa do toho zmestiť. Takže to, že sa nič nestalo, viete, celé Slovensko je dneska úplne v rozklade. A my sme to dokázali zastabilizovať. A nevyskakujeme si. Ako ja nevravím, že tu budujeme zázračné paláce, ale zastabilizovali sme tú situáciu a dneska nehrozí, že by sem prišli exekútori alebo nútená správa. Pani Drevenáková. Ďakujem. Ak dovolíte, ja by som sa chcela dotknúť jedného problému, ktorý možno nepatrí tak do správy mesta, ale ťaží občanov, ktorí bývajú v blízkosti práve diaľničnej estakády. Hlučnosť je sledovaná, ale nikto už nesleduje prašnosť. A táto prašnosť sa naozaj, keď táto estakáda silno zvýšila. Ja by som chcela mesto týmto požiadať, či by nedokázalo s majiteľom estakády vykonzultovať nejakým spôsobom, aby sa táto prašnosť znížila, lebo bývam tam blízko, vidím to, že cez víkend, keď sa napríklad tá premávka trošku zníži, tam sú kúdoly dymu a ľudia sa na to sťažujú. A možná pomoc by bola veľmi jednoduchá, keby možná v sobotu v ranných hodinách prešlo polovacké auto tam a jednoducho ten prach tam stiahlo dolu. Hovorím, ja viem, že som si vedomá, že nie je to majetok mesta. Som si toho vedomá, ale životné prostredie. Budeme to istotne riešiť, môžete sa spoľahnúť. Ďakujem. Pán Smatana. Ja by som chcel zareagovať a rozvinúť to trošku na taký ten razantný postoj, ktorý tu predviedol pán primátor voči prevádzkovateľom Domu kultúry, že jednoducho Dom kultúry zostane Domom kultúry, nedáme im súhlasy, ako stavebný úrad im nedá súhlasy na nejaké prestavby, zmeny funkcie, bude sa držať tvrdo územného plánu a podobne. Ako znie to pekne, ale ja mám dosť vážne pochybnosti o schopnosti mesta hrať tento druh hry
tvrdo doťahovať kauzy a dlhodobo vyvádzať nejakú zodpovednosť, povedzme aj niektorých podnikateľských subjektov. Tu nás sme mali ilustrované to na príklade toho vodovodu, kde jednoducho zostali tu nejaké zmluvy, s ktorými sa nič nedá robiť. Ale ešte flagrantnejší prípad je tá rozpadávajúca sa bytovka. Samozrejme, že teraz akútne v tejto situácii treba na prvom mieste riešiť situáciu ľudí, ktorým praskajú steny, keď pozerajú televízor a majú malé deti, treba ich niekam presídliť. Ale ja apelujem a interpelujem, aby súčasne alebo okamžite po postaraní sa o týchto obyvateľov, alebo už teraz, aby sa začal proces vyvodenia zodpovednosti. Totiž tú bytovku musela stavať nejaká firma. A vieme, ktorá. Údajne zanikla, že tam nie je nejaká zodpovednosť. Tam musel byť vykonávaný stavebný dozor. Kto tam robil stavebný dozor? Kto tam robil statika? Kto to skolaudoval? To sú všetko konkrétne mená. Ľudia, aby nám padala na hlavy 10 rokov stará bytovka, to je unikát. Nej? A tam musia byť konkrétne mená ľudí, ktorí zobrali peniaze. A prečo je to dôležité? To nie je len tak, že je tu nejaká mestská bytovka. Tá mestská bytovka sa stále, pokiaľ len ešte spláca. Dostalo mesto na vybudovanie tejto bytovky, myslím, že to bolo za primátora Lackoviča, príspevok zo štátneho fondu rozvoja bývania, ktorý sa doteraz ešte vlastne spláca. Doteraz sa splácal tým, že tí obyvatelia platili nájomné a to stačilo mestu na vykrytie tejto splátky. Ak mám zlé informácie, opravte ma. Takto som to počul od nich samotných. Čiže teraz, ak tých ľudí bude musieť mesto presídliť, tak zajedno musí platiť náhradné ubytovanie. Mnohí z nich pôjdu z 2-3-izbových bytov niekde do Slobodárky. To v novinkách nebolo nejak presne povedané, že kde presne títo ľudia pôjdu do akých podmienok. Nemožno od nich očakávať, že budú platiť peniaze v pôvodnom rozpočte a mesto bude musieť vykrývať tú splátku do toho štátneho fondu, ak tomu dobre rozumiem. Čiže tu trvám na tvrdom vyvodení dôsledkov za ľudí. Mnohí z nich ešte na meste pracujú, niektorí sa znova vrátili a jednoducho, ak sa tu nerozbehne nejaký právny spor, tak budeme celému mestu na smiech. Tretí príklad neschopnosti mesta vyvodzovať zodpovednosť za veci, ktoré áno, boli urobené v minulosti, ale po každých voľbách sa môžeme spáliť celý archív a začať od nuly. To, na čo upozornila tu kolegyňa Beranová, ten chodník v Jelšovom. Ja som kedysi počul príklad z jednej slovenskej obce, ako týždeň pred voľbami primátor kráčal pred asfaltovacím strojom a mával ručičkami 2 dni, aby si všetci všimli obyvatelia pred tými voľbami, že sa tam asfaltuje. Hej. A tu vidím, že v Považskej Bystrici sa dialo ešte niečo šialenejšie, pretože sa asfaltovalo, prosím pekne, v novembri. Tu kolegyňa Beranová získala priamo vyjadrenie tej firmy, že chodník bol realizovaný na základe nariadenia primátora a spoločnosť a evidencia primátora Miroslava Adameho a vedúceho správy a evidencie majetku inžera Petra Adama. Keď už tie mená žiadam, tak ich budem čítať. Spoločnosť DOSA Slovakia nesúhlasila s realizovaním predmetnej akcie kvôli nevhodnosti počasia a nemožnosti dodržania technológie a samozrejme upozorňovala na nemožnosť poskytnutia záruky na dané dielo. Vedúci evidencia správy majetku inžinier Adam napriek týmto skutočnostiam trval na zrealizovaní predmetnej akcie a nariadil jej zrealizovanie. Čiže tu vedenie mesta sa zrieklo záruky za dielo, ktoré si dalo urobiť. Kto bol tým poslancom, ktorý kráčal pred tými strojmi a ukazoval sa voličom, alebo možno, že navigoval toho pracovníka, to by nám možno vedel povedať pán poslanec Kubovič, ktorý tam bol v tejto dobe poslancom v Jelšovom, teraz už je inde. Ja trvám na tom, aby v tejto veci bolo urobené preskúmanie, či nedošlo k porušeniu o nakladaní s majetkom mesta Považská Bystrica. Pretože aby sa vedúci funkcionári mesta vzdali záruky za dielo a potom nám tam spuchol chodník a rozpadol sa a my nie sme schopní ho reklamovať, tak to je opäť druhé Kocúrkovo. Ďakujem. A ešte možno, keď tieto veci vyriešime, tak potom budem veriť tomu, že tvrdým postupom donútime súkromného vlastníka, aby naozaj v Dome kultúry bol Dom kultúry. Ja si myslím, že momentálne len neodpovedaním alebo nerokovaním dosiahneme to, že to bude budova duchov, možno tá firma skrachuje a následne tak či tak nebudeme schopní tam prevádzkovať kultúru, lebo zase, ak je tu niekto v meste podnikateľ schopný prevádzkovať divadlo so ziskom alebo kinosálu so ziskom v Považskej Bystrici, tak nech sa hlási u súdruha Žinčicu. Pán poslanec, ja k tej bytovke sa vyjadrím hneď. To mi pripadá, keby ste sa teraz zobudili v tejto chvíli, pretože to, koľko rokovaní sme tam už viedli, s tými ľuďmi pravidelne sa stretávame,
S tými ľuďmi sú veľmi, veľmi korektné dohody, ako ich poriešime. Myslím si, že aj oni sami sa tak vyjadrovali. Takže dá sa malujete ducha niekde, kde nie je. A čo sa týka toho riešenia, bytovka bola postavená v roku 2003. My dneska sme to celé odstúpili právnikom. 100% to môžem garantovať, pôjde trestné oznámenie na neznámeho páchateľa, ale na neznámeho páchateľa, lebo najprv musia vyšetrovatelia a znalci zistiť, kto tam pochybil. A ten potom bude musieť sa zodpovedať, ale to trestné oznámenie pôjde. Istotne pôjde žaloba o náhradu škody. Istotne pôjde, ale opäť to musia robiť právnici. To neurobí ani primátor, ani viceprimátor, ani prednosta. To urobia právnici a myslím si, že zatiaľ výsledky, ktoré nám pán docent Fogáš robí, sú tak nadštandardné, že vyhral pre nás aj súdne spory, ktoré nikto neveril, že sa niekedy dajú vyhrať. Takže my mu v tomto dôverujeme, máme aj vlastných právnikov, ktorí s ním spolupracujú, konzultujú a myslím si, že to bude na dobrej ceste. Čo sa týka chodníka v Jelšovom, veď všetci vieme, čo sa tu dialo v minulom volebnom období. Teraz sa budeme na seba tváriť, že sme to o tom nevedeli. Bolo pred voľbami, no tak si nechali vyasfaltovať chodník. Ja som urobil prvé, čo som urobil, že ten vedúci, ktorý to mal na starosti, z mesta odišiel. Odišiel úplne prvý z tohoto mesta, keď som robil rekonštrukciu. A dneska je tam pani Kozárová, ktorá má moju absolútnu dôveru a myslím si, že si získala zakrátko vysoké renomé medzi podnikateľskými subjektami, vysoké renomé medzi občanmi, že je to správny človek na správnom mieste. Ja jej plne verím a plne kedykoľvek preberiem za jej kroky osobnú zodpovednosť. Nemám s tým najmenší problém, lebo viem, že to je žena, ktorá si tú dôveru zaslúži. A nepovedal by som toto ja o každom. Takže to k tomu. A čo sa týka tých ďalších vecí, napríklad ten dom kultúry, veď sa stále rokovalo. To, že oni píšu, sa nerokuje. Ak si oni predstavujú rokovanie tak, že pošlite nám peniaze na účet, no to není rokovanie. Stále tam rokoval som ja, rokovala tam pani Kozárová, rokujú tam iní úradníci s nimi, ale jednoducho 180 000 eur je skoro rozpočet celého PX centra. My dáme niekomu rozpočet PX centra na to, aby nezničil niečo, čo má len prenajme? Však oni sú len prenájomcovia. Skutočný vlastník sú odborári. Tak nech sa začnú starať o to, čo vlastnia. Lebo potom nám za chvíľu príde niekto zo súkromnej bytovky a povie, my sa nevieme o ňu postarať, zaplatte nám to. Za chvíľu nám príde niekto so súkromným podnikaním, ktorý povie, mne to nevychádza, mesto nech mi to doplatí. To takto nemôže v meste fungovať. Sú to vlastnícke práva, kto čo vlastní, nech sa o to stará. A nech nevydiera mesto. A divím sa, že vy ste na takúto hru naskočili, lebo ste dostatočne sčítaní a rozumní na to, aby ste vedeli, koľko akcií tam mesto urobilo a koľko akcií by vlastne malo za ten dom kultúry zafinancovať. Tam jednoducho nebola žiadna akcia a nebola aj potreba tam žiadnu akciu urobiť. Pán Pekár. Ďakujem. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, na margo ešte Domu kultúry. Ak by v budúcnosti potenciálne došlo k požiadavke na prestavbu Domu kultúry a jeho priestorov, tak mesto okrem trvaní na dodržiavaní podmienok a regulatívov územného plánu bude musieť trvať aj na zachovaní interiéru, pretože interiér Domu kultúry máme zaradený v zozname mestských pamätihodností. Interiér Domu kultúry bol a ešte stále aj po necitlivých zásahoch je jedinečný. Jeho šéf-architektom kedysi bol profesor Halabala, brněnský, veľký európsky formát, nábytkový dizajnér a hodnoty interiéru Domu kultúry sú hodnoty nás všetkých. Takže v takom prípade nie len sankčne, ale vlastne aj konsenzuálne bude potrebné tieto hodnoty zachovať pre nás a pre ďalších. Nechcem to ako hovoriť pateticky, ale je to fakt. Ja spomeniem len ako, sadrové stropy estrádnej sály, vitráže vo estrádnej sále, vstupný foaje, umelecké diela vo vnútri. Jednoducho v nedávnom období, keď sa tam obchodovalo s istým tovarom, tak ako to jednoducho človeku, ktorý má trošku blízko ku kultúre, tak sa ježili chlpy, jak sa povie. A teraz niečo pozitívne. Ja by som chcel poďakovať za výbor mestskej časti Rozkvet, za poslancov, za volebný obvod a za občanov za jarné čistenie sídliska. Možno, že čistenie mesta je pre niekoho banálna vec, pri ktorej sa netreba pristaviť, ale tento rok čistenie sídliska Rozkvet prebehlo iným spôsobom, v inom rozsahu, s iným nasadením. Tak, ako ja si nepamätám už minimálne 5 a možno viac rokov dozadu.
Len pre zaujímavosť poviem, že počas 4 dní začiatkom mesiaca sa strojnými mechanizmami na sídlisku vyčistilo 9 kilometrov ulic. Z toho 4 kilometre ručne, aj ručne teda sa dočisťovalo. Muselo sa jednoducho takmer mobilizačným spôsobom presunúť okolo 3000 vozidiel a vyzametalo sa 1250 parkovacích stojísk. Čiže je to obrovské kvantum práce v relatívne malom časovom úseku. Potom nasledovala armáda pracovníkov, ktorí sú na verejno prospešných prácach a robia prácu pre mesto. Vlastne všetky verejné plochy, lesíky, lúky, svahy sa vyzbierali. Z rozkvetu sa odviezlo 270 litrových vriec odpadu, 4 veľkokapacitné kontajnery plné nábytku, televízorov, počítačov, pneumatik. No človek by sa divil, čo tam všetko bolo. A teda musím povedať, že ako pracovníci mesta, ale aj tí, ktorí priamo robili v teréne, veľmi kooperatívne a ústretovo vychádzali v ústretí v požiadavkám výboru. Takže vďaka výboru patrí pracovníkom mesta, najmä z odboru rozvoja a služieb, mestským policajtom, ktorí nám pomáhali, pracovníkom Megawejstu, mestským športovým klubom, aby som nezabudol aj na desiatky nemenovaných PPPčkárov, aktivačných pracovníkov, pretože tí urobili to gro práce. A takisto ako v neposlednom rade poďakovanie patrí aj obyvateľom sídliska, ktorí pochopili, že je to robené v ich vlastnom záujme, ktorí spolupracovali pri tom čistení, respektíve sami aktívne si vyčistili okolie svojich domov. Ďakujem. Ďakujem. Ja si myslím, že to je vec aj najmä novej vedúcej pani Mičkovej, ktorá dosť rada k tej údržbe pristupuje. A myslím, že tak ako sama je prísna, je to aj vidieť potom. Ďalej pán poslanec Péli. Ďakujem za slovo, pán primátor, vážené kolegyne, poslankyne, páni poslanci. Ja by som si dovolil zareagovať v podstate na to poďakovanie, ktoré tu môj predrečník povedal. A ja zase chcem apelovať na našich spoluobčanov na rozkvete, že naozaj ten rozkvet sa momentálne vyčistil, dal sa do poriadku, ale aby sme boli trošku aj takí voči sebe, nie len ohľaduplnejší, ale aby sme aj reagovali hneď na to, čo tam niektorí občania dokážu vyrobiť. Ja som tu už kedysi spomínal tie smetné koše, keď prejde víkend, čo tam tí ľudia navláčia. Častokrát si dovolím povedať, že mnohí susedia ich aj vidia, ale nikto na to nereaguje. Vyčistí sa tráva, za 2-3 dní je tam, ja neviem, odkiaľ sa to tam zoberie, ale niekto tam zase niečo vysype. Takže chcem povedať jednu vec, ten rozkvet je naozaj nás všetkých tých obyvateľov a pokiaľ nebudeme voči týmto individuám, lebo ináč ich nazvať neviem, nejakým spôsobom aj zasahovať, prípadne ich, oni to všetci nazývajú udávanie, ale nejakým spôsobom ich aj označovať, tak ten rozkvet naozaj nevydrží ani týždeň v takom stave, ako je teraz. A to je pesnička kolo dokola. Mňa niekedy naozaj až srdce bolí, keď vidím, že dajú sa veci na poriadok, všetko sa odnesie, prejde 2-3 dní a ja sa ráno zobudím a čo tam vidím, tak to je niekedy tichý úžas. Lenže žiaľ, keď nebudeme my všetci na to hneď reagovať nejakým spôsobom, tak potom takýto je výsledok. A dotknem sa pár slovami ešte toho Domu kultúry. Ja som mal tú možnosť v predchádzajúcom volebnom období, že som posudzoval ten návrh zmluvy, ktorý bol predložený mestu. Absolútne sa nečudujem, že tá zmluva nebola akceptovaná. Znova musím zdôrazniť aj ja, že v podstate je tu nejaký subjekt, ktorý vlastní Dom kultúry, je tu nejaká firma, ktorá si ho prenajala a prísť spôsobom, že dajte mi toľko a toľko peňazí a my vám tam budeme robiť nejaké kultúrne akcie, ktoré ani nešpecifikovali aké, tak to je až smiešné. Je to naozaj smiešné. A ja naozaj patrím k tým občanom Považskej Bystrici, ktoré mne osobne záleží na tom, aby to tam bolo zachované v tej podobe, ako je to teraz. Ale je to svojím spôsobom patová situácia. Pretože mesto sa musí v prvom rade starať o to, čo vlastní, to musím zdôrazniť, a o to je prvorade. A prísť takýmto spôsobom, a ešte dokonca by som to nazval až nejakým spôsobom vydierať mesto a dávať akvási podmienky, tak to je absurdné. A budem rád, keď na túto hru nepristúpime. Ďakujem. Pán Matušík. Ďakujem, pán primátor. Svoju interpeláciu by som chcel nasmerovať do vlastných radov, ale ja neviem dneska, čo to je za súhra náhod. Či sme mali rovnakú kašu na raňajky s pánom Smatanom, ale musím mu dať 100% za pravdu, lebo niektorí poslanci fakt sú není pripravení a prídu tu s nejakým
podnetom ako pani Beranová a urazí tu nejakú firmu. Ja som nie ani právny zastupca tejto firmy, ale ohľadne týchto chodníkov som sa v minulosti zaujímal, nakoľko to boli podnety občanov z Jelšového. Tak by som chcel poprosiť všetkých kolegov tohto zastupiteľstva, keď niečo tu prednesú, aby si to ošetrili, aby si zistili, kde je pravda. To nebola pravda, chyba v tej firme, lebo som títo listy, čo pán Smatana tu predniesol, už videl v minulosti. Viem. No áno, ale nemôže povedať, že tá firma pochybila, keď ho prinútil niekto v takejto práci. Lebo ja som to minulé takisto zisťoval, pred cintorínom táto firma robila chodník, je 100%, ale presne ako tu bolo písané, že tá technológia, však tam boli aj viacerí občania Jelšového, ktorí toto napadli a jasne tá firma sa bránila tým, že ona to dokladovala, že tá technológia tam nezodpovedá tomu stavu. Ja som to videl v minulosti, tak preto si myslím, že takáto vec má byť overená, keď sa niečo, lebo uraziť tu nejakú firmu, môže sa to stať, nie barkom, čo sme tu živnostníci. Som zvedavý, keď sa táto dá do pravého záveru všetkého, keď sa to uzatvorí, či bude sa chcieť omluviť tejto firme, lebo tá firma absolútne nepochybila. Ona robila to pod tlakom a na základe zmluvy. Ona upozornila listom, ako povedal aj pán Smatana, že ona tu nemôže dať na to záruku, lebo sa to nedá spraviť v tých podmienkach, tak preto zvážme slova, vystupujme s vecami, ktoré máme overené a potom nebudeme tu niekoho urážať a niekoho znásilňovať. Ďakujem. Pán Kubovič. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor. Chcel by som sa tiež vyjadriť tej časti Jelšove k tomu chodníku. Pán Smatana, čo vy tu natrepete nezmyselnosti vo vzťahu k mojej osobe, to je čosi neuveriteľné. Ja si na budúce sem už donesem fakt nejaké veľké vreco a vy sa do neho vyrozprávate a ja to potom odnesem na zberný dvor pod Orlovský most, lebo to už sa vás nedá počúvať, čo na mňa narozprávate tu. V čase, keď sa budoval chodník v Jelšovom, ja som vo vedení mesta v tom čase už nebol. Ja som odišiel v 7. mesiaci, chodník sa budoval v 11. mesiaci. A je úplne prirodzené, že keď sa niečo robí v Jelšovom, kde som poslancom, tak sa idem na to pozrieť, ako sa to buduje, prečo sa to buduje a na základe čoho sa to buduje. Takže nestal som absolútne na čele žiadneho kladenia tam asfaltu, ale bol som sa pozrieť, čo sa vlastne v okrsku v Jelšovom v podstate dialo. A na dôkaz toho, že som tam naozaj bol, je aj tá skutočnosť, že ľudia samotní, ktorí sa profesionálne rozumejú týmto prácam, ma upozornili na to, že chodník, ktorý sa tam začal budovať, nebol penetračne dostatočne nastriekaný na to, aby sa mohol klásť tam asfaltový povrch. Tak automaticky som kontaktoval túto firmu a firma sa vrátila späť na miesto činu a penetračne dostatočne nastriekala ten podklad tak, aby ten asfalt bol konzistentný s podkladovým materiálom. Takže aby som si vyprosil od vás, aby ste takéto útoky na mňa robili. Druhý raz si overte, aké sú fakty, aké sú skutočnosti a potom môžete rozprávať aj na moju osobu niečo. Túto informáciu, opakujeme, ešte raz som nemal, keď sa tieto aktivity v Jelšovom robili a ako poslanec sa som išiel na miesto činu pozrieť, čo sa tam vlastne robí. Tak z tohto dôvodu som tam bol a nebolo to žiadne predvádzanie pred voľbami v roku 2010. Ďakujem. Pán Kunovský. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja by som chcel podstate takú požiadavku na mesto, ktorá vyplynula z posledného stretnutia, keď sa robila zmena územného rozhodnutia na rekonštrukciu železničnej trate, kde na Hornom Milochove bude zbúraných 5 domov. O tom, že tie domy budú zbúrané, vedia ľudia už od roku 2008. Ale nemôžu s tým nič robiť, nemajú ešte nejakým spôsobom vyplatené. Je možnosť tie domy, ja som podľa slov zástupcov firmy, ktorá to vybavuje, že mohlo by sa to dať vykúpiť s tým, že ľudia by tam mali právo nejakým spôsobom bývať za nejaký symbolický nájom, za nejaké euro, lebo oni teraz nemôžu investovať do tých domov a je to začarovaný kruh. Nikto im to nekúpi, opravovať to musia, že či bola možnosť z mesta urobiť nejaký krok voči železniciam Slovenskej republiky, prípadne spoločnosti, ktorá to zastrešuje, že aby to nejakým spôsobom urýchlene vybavili. Ďalšia vec, ja už, keď ma predchodcovia aj ďakovali, tak by som chcel poďakovať za ten prechod, čo je vedľa železničnej, ako železničný prechod do fabriky, čo ide, začal konečne opravovať. Môžem povedať, od tých, tam zbadali ľudí, že tam začal niečo robiť, tak niekoľko telefonátov denne som dostával, že sa tam skultúrni prechod do Milochova. A ešte jednu otázku, ako to je s aktivačnými pracovníkmi, či budú od toho 1. mája, ako bolo slúbené. Ďakujem.
Čo sa týka tých aktivačných pracovníkov, ja si myslím, že sa nič nezmenilo, tak ako to bolo dohodnuté, by to malo pokračovať. Ak by prišlo k nejakej zmene, budeme vás istotne informovať. A čo sa týka toho prechodu, tam treba poďakovať aj správe CSTSK, pretože keď sme ich s tým oslovili, že treba ten prechod alebo ten prejazd spraviť, tak po veľmi krátkom rokovaní boli ústretoví a boli ochotní do toho vstúpiť. Takže tam aj tam patrí vďaka, lebo či pán Lalíš alebo pán Kňažko boli veľmi ochotní a boli ochotní do toho vstúpiť aj svojou technikou, aj financiami TSK. Pán Machač. Ďakujem za slovo. Chcel by som podporiť pani Drevenákovú, ktorá tu hovorila o prašnosti pod estakádou a chcem k tomu povedať toľko, že ja osobne aj kolega Martaus a výbor mestskej časti sa pokúšame ten priestor pod estakádou zestetizovať a doceliť tam nejakú výsadbu, pretože obyvatelia sa tam sťažujú na teda tú zvýšenú prašnosť a na to, akom to stave tam Národná diaľničná spoločnosť nechala. Chcem vám povedať, že sa pripravuje list na Národnú diaľničnú spoločnosť, kde budú vyšpecifikované požiadavky určitého zatrávnenia alebo výsadby stromov, ktoré by znížili túto prašnosť, alebo zasypania makadamom, pretože pod telesom diaľnice sa nedá robiť výsadba. Takže v tomto sa robia kroky, akurát je tam problém v tom, že je tam rozrobenie pozemkov a vlastníkov pozemkov, takže je tam otázka toho, či nám Národná diaľničná spoločnosť dá povolenie k nejakej výsadbe alebo bude súhlasiť s nejakým zatrávnením alebo upravením tejto plochy. Jedná sa tam aj o to, že tam parkujú automobily, je tam teraz aj otáčajú sa okolo toho jedného piliera a ďalšie náležitosti, ale toto je predmetom rokovania a budeme sa usilovať, pretože tí ľudia naďalej trpia tým, že tam v tomto priestore bývajú a tá prašnosť je tam stále vysoká a je spôsobená tým, že nebolo to upravené tak, ako by to malo byť a táto plocha je stále nedokončená a prakticky je to v centre mesta a aj esteticky to zle pôsobí. Takže toľko to k tomu a občanom chcem povedať, že dúfam, že sa nám podarí aspoň v tých častiach, kde sa dá urobiť výsadba, bude to zatrávnené alebo nízkymi kríkmi alebo stromami vysadené. Ďakujem. Ďakujem. Pani Beranová aj druhýkrát. Ja som mala faktickú poznámku, ale ste ma nepripustili Ste prihlásené ako riadne, nie ako fakticky. Musíte zmáknuť správne tlačítko. Tak dobre, no. Tak teda diskusný. Chcem odpovedať na tie odporovacie stanoviská v tom, že žiadam odborníkov, aby išli urobiť posudok tých chodníkov a na základe toho vyvodili nejaké dôsledky, po prípade nejaké opravy. Nemyslím si, že všetko, čo tam je, v tom stave, akom ten chodník je, že s dierami, že to je len chyba toho nekvalitného asfaltu, tam jednoducho to nedokončili. To si aj laik všimne, že to je neodborná práca, na to nepotrebuje mať ani titul inžinier, ani že je stavbár, ani nič iné. To obyčajní ľudia si to všimnú, že tie chodníky sú sfušované, tak ja neviem, čo sa tu teda bude robiť. Tak tá firma sa nemala pod to teda podpísať, ale ja mám tu všetky doklady, všetky kópie ešte od pani Smatanovej, ktorá tu už nie je a ktorá tento projekt prevzala. Tak ona by to mala teda teraz hradiť. Ona to prevzala ako, že dobré, alebo jaké kvalitné. Pani poslankyňa, na Slovensku platia stále zákony, my sa musíme riadiť zákony, my sa nimi riadíme a tak aj budeme postupovať. Pani Kozárová to už zapísala, ona istotne tam vybehne najbližšie hneď a budeme postupovať len podľa zákona, nie podľa prianí poslancov. Zákony sú zákony. Ja viem, že si nemôžem prijať tu na... V minulosti sa párkrát tu vystupovalo spôsobom, že to, čo chceme a potom z toho platíme pokuty a máme dodneska z toho súdy, ktorými chodíme po Slovensku. Len preto, že niečo sa robilo nie podľa zákona, ale tak, ako sa chcelo. Ja žiadam pre ľudí, nie pre seba. A konečne by sa niečo malo rozhýbať aj v Bielšovom, to je všetko. Ďakujem. Myslím, že nastane zhoda, keď sa dohodneme, že aby na júnové zastupiteľstvo
bola predložená informácia o našej nemocnici v zastupiteľstve, nakoľko včera sa prerokovalo v zastupiteľstve Vúcky tento materiál o zdravotníckych zariadeniach. A keď aj sa odsúhlasil, že aby taký návrh doktora Gerlicha, riaditeľa nemocnice z Prievidze, že aby tieto nemocnice prešli pod štát opäť, čo nie je pravdepodobné, ale naša nemocnica v skutočnosti má obrovské záväzky, znižujú sa príjmy, všetko, zrušili sa oddelenia a nikde nevidno vylepšenia. Tých 10 miliónov eur, ktoré sú v záväzkoch a obrovské pohľadavky, riaditeľ, ak je tam skutočne stále nejaké 2 hodiny, 3 hodiny denne, musíme aj mesto, hoci zriaďovateľ je TSK, ale aj mesto, že by predložil tú informáciu riaditeľ nemocnice, či bude riaditeľom ešte potom ďalej, alebo nie, ale je potrebné, aby sme aj tu nás sa zaoberali. Keď bol doktor Karasek riaditeľom, alebo pán Michalek, tak predkladal takisto informáciu o stave nemocnice. Bolo by dobré, keby sme sa dohodli a zaradili tento bod programu na júnové zasadnutie zastupiteľstva. Len toľko ďakujem. Oslovíme pána riaditeľa aj pani magistru na VUC, ktorá riadí odbor zdravotníctva. Pán Fusko. Nebudem to dlho zdržovať, len som sa chcel spýtať, že boli sme tam s pánom prednostom aj súva primátor v Podradí od kostola tá pri hlavnej ceste, tam máme ten chodník taký. Nedávno som tam videl pani Kozárovú, že ako to tam dopadlo, či sú tam nejaké, tam občan vyvíja ten, také, že on by k tomu aj prispel nejako, keby sa to tam dalo spraviť. Pani Kozárová vám hneď aj odpovie. Dohodli sme sa na určitom postupe, potrebujeme si spracovať projektovú dokumentáciu, vydať nejaký ten súhlas tam a ten chodník v podstate zrealizuje pán Bašo ako sponzorský. Takže sme sa veľmi dobre dohodli a ja na to cestou ďakujem. Takže dobre, toľko. A ešte by som, mali sme tam, neviem, dal som tam nejakú požiadavku ešte na tom istom úseku na zníženie rýchlosti a nejako nemôžem sa dočkať odpovede tam. Či kto si to tam dostal cez... Toto sa bude riešiť len s dopravným inšpektorátom. Tá cesta nie je mestská, takže tam my nerozhodujeme. Tam musí rozhodnúť správca tej komunikácie. My to posunieme ďalej. A dal som tam, že na to posunutie, aby to vlastne išlo na TSK, že aby sme to nejako tam vyriešili. Ani TSK to nepatrí. Patrí to obvodnému úradu pre dopravu a pozemné komunikácie, takže tam sme to posunuli a on je štátny orgán, on rozhodne. V tom mesto nemá právomoc rozhodnúť. Ale posunuli sme to s tým, že by sme to chceli takto vyriešiť. Pani Sárincová, už sú iba faktické. Ďakujem za slovo, pán primátor, konečne sa dostáva aj na mňa. Ja som chcela sa spýtať na zmenu vlastníka Domu kultúry, pretože skutočne Dom kultúry by malo stať občanom a malo by byť mesto jeho vlastníkom. Ja si to tak myslím a to, prečo sa to v minulosti nespravilo, to ma tiež zaujíma, pretože to je dom, ktorý slúži kultúre a mal by ostať pre kultúru a mesto by malo byť vlastníkom. Ale už ste na tú otázku odpovedali predtým. Mesto nikdy nebolo vlastníkom, vždycky boli vlastníkom. Viem, že Považské strojárne boli vlastníkom, ale keď nastali zmeny, prečo dávno mesto nezobralo do vlastníctva Dom kultúry? Myslím, že aj nikdy nebol ani môjim predchodcom ponúknutý Dom kultúry. Ale je to škoda. Patrí našim občanom. Dom kultúry prešiel do vlastníctva odborovej organizácie, aspoň podľa mojich informácií, a oni s tým nakladajú ako vlastníci. To je ale katastrofa toto. Je to zlá situácia, treba tú budovu zachrániť a pre občanov zachrániť a malo by mesto v tom podniknúť také kroky, aby získalo vlastníctvo tohoto objektu. Ja som tu povedal verejne, že ja som ochotný vás všetkých presviečať, lebo vy rozhodujete o majetku, aby sme Dom kultúry kúpili. Ak nám ho ponúknú na predaj, veľmi radi ho zoberieme a budeme sa o ňu starať. Ale odcudzí majetok, aby si niekto v kľude nažíval, tak to sa starať nebudeme. Ďakujem. Pani Belasová. Ďakujem za slovo. Pani poslankyňa, si aj normálne... No, lebo ja som bola fakticky a dlho ešte na začiatku a ako si som neprichádzala... Spojíš to dohromady, áno? Hej. Dobre. Tak som nevedela, že či je to tým. Ja už som na Mestskej rade otvorila jeden prípad, ktorý je vlastne za Kvašové a požiadala som teda, aby sa dalo do zápisu, že
chcem takú predbežnú kalkuláciu, čo sa týka likvidácie toho mostíka, ktorý ide cez taký potvočík, ktorý sa vlieva do Badižanky a je to v blízkosti domova sociálnych služieb. Ale chcem to, v Zakvašove, áno, ale chcem to ešte, aby to teda odznelo aj tu a bola by som veľmi rada, keby sa teda na to nezabudlo a pripravila sa taká predbežná kalkulácia, koľko by to asi stálo, pretože je tam s tým vždy problém, keď je zlé počasie a keď vlastne sústavne prší, tak sa dvíha tá hladina, ten mostík je veľmi nízko tam postavený a v podstate to robí potom problémy a zaplavuje to, majú problémy s tým aj domov sociálnych služieb, ale aj tá bytovka, ktorá je tesne vedľa tohoto potvočíka a niekedy máme aj my takú obavu, keďže tam tiež predtým bývam, že sa už pomaly aj pri nás to vyleje. Takže ja chcem len vedieť teda, že či naozaj nie sú to príliš vysoké náklady na to odstránenie a že či by sme teda v rámci rozpočtu mohli potom nájsť na to finančné prostriedky. Samozrejme, ak to bude príliš finančne náročné, tak ako zodpovedný poslanec sa musím správať naozaj tak, že teda nemáme na to a hľadať nejaké iné možnosti, ale pokiaľ naozaj by to bolo tak, že by to rozpočet uniesol, bola by som veľmi rada, pretože ako hovorím, opakuje sa to, je to problém, ktorý je tam sústavný a naozaj tí obyvatelia, či už toho domova sociálnych služieb, ale aj tých bytoviek tam vždy, keď začne teda pršať a je také dlhodobo zlé počasie, majú naozaj veľké obavy, že to bude nekontrolovateľné. Ďakujem. Myslím, že situácia sa riešila už minulý rok, len kvôli zime to ostalo zatiaľ nedoriešené, ale na budúce zastupiteľstvo a to budeme informovať, ako je to stave, prípadne písomne, ale myslím, že sa na tom pracuje. Pán Smatana ešte fakticky. Dve technické poznámky. Najprv ku kolegovi inžinierovi Kubovičovi, to nebol útok na neho. Ja som ho neobviňoval, že to bol on, ja som len povedal, že on ako poslanec v tomto volebnom období o tom určite bude vedieť. Ja by som vás chcel upozorniť, pán inžinier, že keď na vás budem útočiť, tak si to všimnete. Keď budeme napríklad preberať otázku, prečo už rok nie je spustené wellness centrum v športovej hale a mestu tam utekajú peniaze, o tom sa budeme baviť neskôr. To je jedna pripomienka. Druhá, na margo toho Domu kultúry. No, pán primátor, ja som nenaskočil na hru tej firmy, ako taký naivný nie som. Len som chcel ukázať aj pohľad druhej strany, že je tam súkromný vlastník, ktorý je spojený s nejakými zmluvami a hrať takúto tvrdú hru, že vám nedáme povolenia a si tam skrátka budete robiť kultúru alebo nič, takúto tvrdú hru málo ktorá samospráva ustojí. Ja som bol osobným svedkom toho, ako sa samospráva Bratislavy snažila PKO zachrániť a hoci im plne patrí, tam len pozemok bol cudzí a tam jednoducho mizli vitráže. Ja mám fakt vážne obavy, že buď sa z tohto urobí priorita, z tohto vyjednávania, alebo to poďme kvalitne nafotiť, oplakať a aspoň zdokumentovať pre budúcnosť. To nedopadne dobre. Pán poslanec, istotne nezabránime tomu, ako nikto na svete nezabráni, keď začnú tí ľudia robiť svojvoľne likvidáciu, tak jediné, čo môžeme urobiť a budeme to robiť, že tam bude stále štátny stavebný dozor, bude to sústavne pokutovať a budeme im to znechucovať. Na rozdiel od Bratislavy, ale musíte uznať, že bratislavské vedenie vtedy malo záujem na zmenu charakteru Domu kultúry, vtedy PKO, a my nemáme záujem. To znamená, že odo mňa sa nemôžete očakávať, že ja podpíšem sám svojvoľne poza chrbát vás ako poslancov nejaké rozhodnutie. To nemôžete odo mňa očakávať a verím, že aj neočakávate. Takže nespravil by som to, ale vravím to úplne otvorene. Ak oni začnú svojvoľnými úpravami, ťažko tomu zabránime. Ale budeme ich musieť pokutovať a budeme to riešiť potom presne tak, ako nám zákon umožňuje. Pán Péli ešte prihlásený. Ďakujem, pán primátor. Ja som mal jednu takú požiadavku na pána prednostu. Má sa už upraviť v podstate cez víkend počasie a viacerí občania ma na to oslovili tie výklky. Ja viem, že je to nejakým spôsobom plánované na tom rozkvete a chcem teda poprosiť, aby sa na to nejakým spôsobom už pozrel a začalo sa to riešiť, lebo je to... Áno, len trošku zintenzívniť, ja viem o tom. Pán Kerul? Dobre, keďže sa už robia to v poriadku. Dobre. Páne poslankyne, páni poslanci, interpelácie sú uzavreté. Máme tu jednu prihlášku občana, pána Ševčíka, takže pán Ševčík, doneste mu prosím prenosný mikrofón, môžete. Pán Ševčík, vy nepredkladáte návrh, takže prenosný mikrofón dostanete. Tu chodiť nebudete, to je pre predkladateľa.
Poprosím vás, vypnite mikrofón pre predkladateľa. Pán Ševčík je občan, ktorému patrí tam mikrofón, presne ako vám, keď chodíte predkladať návrhy. Však dostanete mikrofón. Pán primátor, vašou úlohou nie je mi určovať, kde budem dávať svoj príspevok, ale si ho vypočuť a zaujať tomu stanovisku ako občana. No? To je prvá vec. Pán Ševčík, to je priestor pre predkladateľa návrhu, vy tu žiadny návrh nepredkladáte, aspoň som si nevšimol, že by bol do programu zaradený nejaký bod, ktorý by ste chceli predložiť. Aj páni poslanci to rešpektujú, ktorí sú zvolení občanmi, že v prípade, ak nepredkladajú návrh, tak hovoria zo svojho miesta. Tak vás žiadam, aby ste tú kultúru, ktorú vy sem stále zanášate, tú svoju, aby ste rešpektovali tú našu a nezanášali tam ten cirkus, čo tu stále robíte. Pán primátor, ešte raz sa vrátim k tomuto. Keď bude treba navrhovať, aby som navrhovať tam nejaké body, tak ich budem navrhovať. Zatiaľ možnosť nemám. Ja tu mám 5 minút. Čas vám beží, rozprávajte. Nebeží, skážete mi do reči. Začína sa od teraz. Pán primátor, včera som sa náhodne stretol jednou pani poslankyňou, ktorá sa mi sťažovala, že v podstate musí chodiť pre svoje dieťa, keď ide rýchlikom do Púchova. Ja sa tomu už nečudujem, v podstate na základe toho, čo sa tu deje v tomto meste a ako to tu funguje, že tu padajú bytovky, ktoré sú 10 rokov postavené, že sa tu rozpadajú chodníky, ktoré boli postavené alebo robené v novembri, pár dní pred voľbami. Myslím si, že v krátkom čase tu nebude po Povazkej zastavovať ani osobný vlak a Povazko-Bystričania si budú musieť zvyknúť chodiť rebríňákom. Poviem, alebo vyjadrím sa teraz veľmi stručne k 3 bodom, ktoré boli v rámci zastupiteľstva a hovorím, bude to veľmi stručne, nakoľko môj čas je limitovaný. Prvý bod bol váš plat, hej. Neberte to osobne, mne to je jedno, či ste tu primátorom vy alebo iný, ale povedal by som to každému, hej. V čase krízy, teda predpokladám, že ešte kríza je, nechať si schváliť plat, ktorý je v starých korunách cez 100 000 korún, považujem dosť za silnú kávu. Alebo prípadne, že kríza už skončila a možno, že akurát pred dverami vášho úradu. Ďalší bod je verejná zeleň. Verejnou zeleňou sa tu neustále hazarduje, aj keď sa stále ako chváli, že čo sa pre mesto robí. Jeden maličký príklad. Možno si občania všimli, možno aj pani poslanci, akým spôsobom sa vyrúbali stromy teraz pri komunikáciách od Bytče až po Ilavu, vrátane Povazkej Bystrice. Potom sa podpísal aj cestná doprava, správa ciest vyššieho územného celku. Slovenská mestský úrad je v tom zainteresovaný taktiež tým spôsobom, že vedúca odboru životného prostredia, ktorá tu je, podpísala tento výrub už, teda predložila tento výrub aj v rámci vegetačného obdobia. Aj keď všetky materiály, ktoré k tomu boli koncipované tak, že ten výrub sa mal konať len stromov, ktoré boli poškodené, vyschnuté a podobne. Rúbali sa v prvom rade stromy zdravé, vrátane niekoľko stovák orechov a rúbali sa nie do vzdialenosť 2 metrov od krajnice, ale až po 14 metrov od krajnice. Tretí bod, ktorému sa chcem povenovať, sú mestské lesy. Stále sa tu hovorí o transparentnosti výberových konaní a vedenia mestských lesov. Ja ale na margu toho poviem, že pán konateľ mestských lesov, ktorý to tam vedie, mi doteraz nevedel odpovedať na elementárne otázky, ktoré sa týkali fungovania mestských lesov, základných otázok, čo sa týkalo zisku, odmien a podobne. Poslal mi síce pred pár dňami mail, kde ma poprosil, aby som mu napísal otázky písomne, lenže ja si myslím, že má také isté právo ako každý občan a platíme si tu regionálne televízie s veľkým peniazom, aby si vypýtal od nich diskrétnu CD-čko a prehlásil to, čo som to povedal a odpovedal na tie otázky. Za ten čas, čo som to už asi 4-krát zopakoval, už to mohol vedieť naspamäť, keby o tom mal aspoň troška šajn. Ako prebiehajú výberové konania? Porovnám to minulé výberové konanie, výberové konanie na riaditeľa mestských lesov a výberové konanie, ktoré prebiehalo toto volebné obdobie. Minulé výberové konanie za riaditeľa mestských lesov prebiehalo takým spôsobom, že bolo volaná externá firma, ktorá vlastne vyberala asi zo 4 kandidátov. V rámci toho výberového konania tam boli prítomní bývalý prednosta, nemyslím tej komisii, ale bolo tam akože dozor. Bývalý prednosta, bývalý prvý viceprimátor a zároveň
poslanec, ktorý je teraz ešte v súčasnosti pán poslanec, zároveň druhý viceprimátor. Bol vybratý jeden riaditeľ, ktorého ste teraz ako vykopli. Tento riaditeľ v podstate prešiel týmto schvaľovacím procesom. Prekvapujúco sa vykulo, že tá externá firma nebola až taká externá, ale že v nej fungoval syn pána poslanca Karáska, ktorý sa z okolností stal potom konateľom vedenia Mestských lesov. Čiže to bol transparentnosť tohto výberového konania číslo 1. Výberové konanie číslo 2 prebehlo takým spôsobom, že boli tam prihlásení 4 kandidáti, alebo 3 kandidáti, neviem presne. Bola tam odborná komisia, ktorá mala vyberať z týchto kandidátov. 2 kandidáti získali rovnaký počet hlasov, pán primátor, ste to zrušili a dali ste tam riaditeľa, alebo respektíve teraz ste zvolili za dozornej rady človeka, ktorý sotva neprišiel vám predstaviť ako pánom poslancom. Čo to je ako za... No, pán Ševčík, nemyslím si, že by to aj stalo za odpoveď, ale predsa, aby ľudia náhodou si nemysleli, že vám nechceme odpovedať. V prvej rade, vždycky, keď chcete niečo povedať, si najprv zistíte, aká je pravda. Aby ste tu netrieskali 2-3, lebo tu trieskate 2-3. Za prvé, nikoho sme tam nezvolili, dneska sme volili člena dozornej rady. Predpokladám, že poznáte rozdiel medzi členom dozornej rady a konateľom. Ak nepoznáte, doštudujte si obchodný zákonník, áno? Člen dozornej rady je jeden z 8, ktorí to kontrolujú. My sme tu dneska žiadneho riaditeľa nezvolili. Jediné, čo bude dneska, to je to, že predložíme funkciu riaditeľa poverenie pánovi Stoklasovi. To je jediné. Nič iné sa tu nestalo. Nikto sa tu nemali za ňu ukázať pána Stoklasu, všetci poznáme, predpokladám, že aj vy. To je k tomu. Čo sa týka výberových konaní, ktoré robil môj predchodca, pán Ševčík, ako máte na ňo adresu, napíšte mu list a spýtajte sa, prečo boli také, aké boli. Mňa nezaťažujte s tým, aké to boli výberové konania v roku 2007. Prepáčte, tá doba je už za nami, my musíme hľadiť dopredu a nie dozadu. Stále sa vrácať k tomu, ako to tu prebiehalo. Čo sa týka vlaku do Púchova, verte, že sme vybavili my z mesta po rokovaniach s železničnou spoločnosťou, že tu budú opäť zastavať medzinárodné rýchliky, ale až po novom grafikone, lebo grafikon sa prijíma vždy na nejaké obdobie. Bolo to prislúbené, novinári tu všetci sedia, môžu vám to dosvedčiť, že oni tam telefonovali na tie železnice a im to potvrdili, že budú tu opätovne vlaky zastavovať. Čo sa týka bytovka, postavili ju v roku 2001 až 3, ak sa nemýlim, alebo 2 až 3. Ja som sa stal aj poslancom až v roku 2007 a primátorom som v roku 2011. Prosím pekne, ak máte opäť nejaké veci k tomu, obráte sa na tých, čo tu vtedy sedeli. My to zachraňujeme. Nám tá bytovka začala padať a my to musíme zachrániť a nie ešte počúvať vás, keď tu rozprávate veci, ktoré sú úplne nekonzistentné a vôbec ani niekedy neviem, čo chcete povedať. Čo sa týka chodníkov, zasa keby ste to boli počúvali, už vám to niekoľkrát povedali, že sa to stalo v minulom volebnom období, tesne pred voľbami, keď si to tam natiahli, aby sa asi ukázali. Ja som to neschváľoval, ani som tu nebol. Dokonca s bývalým primátorom sme boli už vtedy súperi, ktorí súperili o víťazstvo v voľbách. To znamená, že verte, ako mňa to nejako netešilo, že sa tak fušuje mesiac pred voľbami. Nijako ma to netešilo, nevedel som s tým nič urobiť. Pani Beránová, pán Smatana aj ďalší tu dneska úplne jasne povedali, že aj tá firma upozorňovala všetkých na to, že to nie je v poriadku. Povedzte mi, čo s tým mal urobiť radový poslanec. Čo sa týka rúbania pri ceste, opäť, keby ste si naštudovali zákony, ako ich nepoznáte, tak by ste zistili, že povolenie tam dával obvodný úrad pre dopravu a pozemné komunikácie, to je tu vedľajšia budova. A na 7. poschodí ešte vám poradím, tam nájdete prednostu, choďte sa spýtať jeho, prečo dal také povolenie. Mesto má jedinú povinnosť a je to povinnosť určiť, kedy sa môžu vyrúbať. To znamená len termín, v ktorom sa môžu. Nemôže to zakázať, lebo nepatrí mu ani komunikácia, ani tie stromy, nepatrí mu nič. Mesto môže len určiť, kedy sa to môže urobiť a kedy sa to nemôže urobiť. To je všetko. Keby ste poznali zákony, neboli by ste sa tu strapňovali. A čo sa týka môjho platu, už sa tu veľa povedalo. Pred rokom a teraz je z toho cirkus a divadlo. Pre mňa osobne je to trapné a ja sa k tomu venovať nebudem. Keď mi poslanci schvália, budúce základný plat, bude základný, pre mňa je to uzavretá vec. Ale vám, pán Ševčík, poviem jednu vec, aby ste vy sa stali pre mňa korektným človekom do diskusie. Môj predchodca vás tu niekoľkokrát v minulosti, niekoľkokrát hrubo osočil. Poobviňoval vás z kadečoho. Že ste urobili, že ste sa mu vyhrážali SMS-kami, že ste, keď nebudete riadiť mestských lesov, že bude divoko. Ak vy na neho podáte trestné oznámenie za to, čo urobil, potom začnem veriť, že to nebola pravda. Ale vy len mlčíte. Tu ste boli obvinení v minulom volebnom období zo všetkých hriechov sveta. Keby mňa niekto obvinil z jedinej takej veci ako vás,
Okamžite nám trestné oznámenie na ochranu osobnosti. Vy tu len ticho sedíte a chodíte sem stále nás špiniť. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, ďakujem vám za korektný, slušný priebeh, ďakujem vám za dnešné rokovanie. Zídeme sa v ďalšom.